existujú rôzne typy ľudí. Malí, veľkí, smutní, veselí, usilovní, leniví, spoločenskí alebo samotári. V niektorých prípadoch si takto odlišní ľudia veľmi nerozumejú. Inokedy zasa naopak. V jednom malom mestečku by si neznáme a možno celkom blízko žijú dve rodiny. Tieto rodiny sú úplne odlišné. Dva rôzne pohľady na svet. A predsa majú niečo spoločné. Priateľstvo. Poznajú sa už dlhý čas a stále si veľmi dobre rozumejú aj napriek rozdielom v ich každodennom živote. Blížia sa veľkonočné sviatky a prázdne sa práve začali. Nuž, pozrime sa, ako to u nich vyzerá. Ach Bože, Otekova nám zase navalila toľko úloh. Ja naozaj neviem, ako to budem stíhať popri tých všetkých tréningoch. Okrem toho, že z prázdniny sa má oddychovať. Ale Dávid, to nejak zvládneš. Veď predsa, ako sám hovoríš, Dávid zvládne všetko. A mimochodom, nehovorme to Bože nadarmo. No, dobre. A čo budeš robiť cez prázdniny? No tak, budú hokejové tréningy, teda vďaka Otekovej učenia, budeme chodiť. A ty? No, my máme veľa zvykov, ktoré na Veľkej noci milujeme. Napríklad hneď zajtra, na Zelený štvrtok, budeme variť so sestrou špenát. A určite budeme malovať aj veľkonočné vajíčka. A asi príde aj Sisa, ak si na ňu spomínaš. Nie. Kamarátka, chodila ku nám do školy. Dobre, nevadí. A určite budeme chodiť do kostola. V piatok sú obrady a mládežnícka poklona pri Božom hrobe. A v sobotu je omša so vzkriesením, takže tam budeme do noci. Ale sprievod po vzkriesení naozaj stojí za to. A na cviky zboru na nedeľu, no budú to plné prázdniny. Fúha, to je teda dosť nabitý program. Ja som si myslel, že mám toho veľa, ale nakoniec to so mnou teda nie je až také strašné. Ale stihneme sa vôbec stretnúť? Ale jasné, že stihneme. Keď sa chce, tak sa stíha všetko. Veď príde ty na omšu. Áno, ale mama chcela ísť nakupovať a ešte si musím upratať izbu. Aha, jasné, chápem. Tak, ďakujem za odprevadenie. Voláme, píšeme. Ahoj. Ahoj. Priateľ je s tebou každý čas. Keď si šťastný, keď prežívaš. Rád za teba život položí, nosí ťa náručí. Priateľ ťa nikdy nezradí, hoci chyby na tebe vidí. Z tvojho šťastia vždycky radosť má, tvoj smutok jeho sa stáva. Keď si tu, aj keď sa ďaleke nachádzaš, v jeho srdci stále miesto máš. Priateľ ťa nikdy nezradí, hoci chyby na tebe vidí. Z tvojho šťastia vždycky radosť má, tvoj smutok jeho sa stáva. Ahojte, už som doma. Ahoj, ako bolo v škole? Tešíš sa na Veľkú noc? Pozri, ako sme s mamou začali piť z koláče. Už to tu krásne vonia. Toto je tvoja premiéra, však ľudská. Minulý rok robila koláče iba mama, nie? No, v školenicu moc Oteková nám dala veľa úloh, ale nejak to zvládnem. A čo ty? Ako tie zlomky? No, tie zlomky sú naozaj strašné, ale už to celkom chápem. Po prázdninách nás bude skúšať. To zvládneš, spolu sa to naučíme. Tak čo, pomôžem ti s tými koláčmi, nie? Dobre, usaďte sa na šibačku. Zasa príde aj Dávid. No, neviem, možno hej. Dievčatá, ste veľmi šikovné. Myslím si, že zajtra zvládnete už aj ten špenát. Potom pôjdeme všetci spolu na svätú omšu. Čo? Ach, môj
Bože, prečo práve ja? Ahoj, dvojča, čo sa stalo? Nič sa nestalo, nevolaj ma tak. To, že sme dvojičky, neznamená, že ma tak musíš volať. Nekrič na ňu, Tomčo, čo sa stalo? Predtým ti nevedelo, keď ťa takto oslovovala. Nič sa nestalo, nestaraj sa. Prečo musím chodiť do kostola? Taký Dávid tiež nechodí a je mu fajn. Aspoň stíha tréningy. A ty, Vary, nie? Veď si zatiaľ vymeškal len jeden. Dávid do kostola nechodí, pretože ani jeho rodina tam nechodí, takže ho k tomu nikto nevedie. On za to nemôže. A nehovor meno Bože nadarmo. Ach, čo na tom kostole všetci vidíte? Veď je tam strašná buda. To čo má byť? Čomu sa to nos? Ja neviem, ale jeho to prejde. Večer sa vráti a bude to v pohode. Čau, mama, som doma. Čo kričíš, veď ťa počujem. Ahoj. Mama, prečo mi na veľkonočný štvrtok nikdy nerobíme špenát? A to ako na čo? To ako by som uvarila. Diana to nie je, ja tiež nie. Jediný, kto by to jedol, je otec a ten tiež nevie, či bude doma. Nakoniec ty by si to tiež nejedol, by si na to pohľadal nos, že to dobre nevonia ani nevyzerá. Tak na čo? Prečo mi dáva zbytočné otázky? Nevidíš, že idem preč? Kam ideš? Kedy sa vrátiš a čo bude večerať? Idem na jedno stretnutie. Vrátim sa v noci. Diana ti urobí večeru a nechod spať neskoro. Jasné, už vidím, ako mi ty dáva robiť večeru. Ani není doma. Nechal som jej odkaz, o chvíľu sa vráti, tak dúfam, že sa na ňu môžem spoľahnúť. Ale ona zase príde domov o 10 ako minulo a nič z toho nebude. Tak si urob praženicu a nezabudni si tam dať zasa pokazené vajce. Jasné, už som ticho. Očítal som ľudí, ktorí
tebou už čo povedať. Sklamal si ma na plnej čiare. Sisa? Je, Rebeka, ahoj, to si ty? Hej, ja. Čo sa stalo s Marekom? Nechaj to tak, to je teraz jedno. Čo si chcela? No, neprišlo by si zajtra k nám? Budeme spolu s Ľudkou malovať veľkonočné vajíčka. Príď, bude sranda. Jasne, že by som prišla. O koľkej a čo si mám priniesť? O takej tretej? Šlo by to? No, priniesť netreba nič. Vajíčok máme habadej, aj farieb máme dosť. Hlavne príď. Dobre, tak zajtra. OK, ahoj. Už idem. Ahoj, Sisa, poď ďalej, dievčatá ťa už čakajú. Dobrý deň, ďakujem. Ahoj, Sisa, poď, už sme začali. Ahoj, Rebeka, čo máš nové? Myslíš za ten jeden deň, čo sme sa nevideli? Nič. A ty ešte mi musíš niečo vysvetliť. Ach, hej, to potom. Počuj, čo si myslíš o tej krížovej ceste, čo mali decka na kvetnú nedelu? Vraj sa veľmi páčila, strašne veľa ľudí ju chválilo. No veď aj bolo čo chváliť. Bola fakt dobrá, taká originálna, proste skvelá. Čo si o to myslíš ty? Presne si to vystihla, taká originálna. Mne sa tam veľmi páčilo to tieňové divadlo. A piesne. Máš pravdu, bola krásna. Som veľmi rada, že vo farnosti začíname byť taká dobrá partia. Počkaj, niekto mi volá. Dávid. Prosím. Rebeka? Ahoj, počúvaj, čo máš zajtra? Zajtra? Myslím, že nič. Prečo? Odpadol mi tréning a mohli by sme ísť spolu von. Mám pre teba prekvapenie. Prekvapenie? Aké? To by si chcela vedieť, čo? Hej, chcela. Ale dobre, nechám sa prekvapiť. Zajtra by som teda mohla, ale počkaj, sú obrady. Ale po nich by to šlo. A ty na obrady nepôjdeš, keď ti teda odpadol tréning? No ne, musím si tú izbu upratať ešte. Aha, jasné. Tak, o 5:00 v parku? Dobre, platí. Dobre, čau. Ahoj. Čo chcel? Zajtra ideme von. Jasné. A na Sisu sa zase zabýva.
Myslíš, že dneska budeme mať trošku voľnejší tréning, keď už sú tie prázdniny? No tak mohli by sme mať, ale poznaš sa, no predsa nedala nikdy von. Teda raz vtedy, pred Vianocami, pamätáš? Pamätám, to bolo proste šialené obdobie. To je. A čo, ako prázdnuješ? Ale poznáš to. Prípravy na čítačku sú v plnom prúde. Máme taký plán, že obehneme všetky baby z triedy a ešte aj nejaký zo susedstva. Všetky baby z triedy? Koľko ich je? 14. 14? Ale nevy máte čo robiť. S Paľom už máme naplánovanú skoro celú trasu. Len jedna ulica nám tam ako si nevychádza. A inak, čo plánuješ na prázdniny? Tak, najviac času strávim s milovaným hokejom. Potom ešte nejaké to kino a zabíjanie času. A ty? Zajtra ideme s Rebekou von. Aby to prekvapenie. Dúfam, že sa bude tešiť a možno ešte zbehnem na nejakú tú omšu, ale tak nechce sa mi veľmi. Tak, na čo tam chodíte? Aj tak je tam iba nuda. Rebeka tam chodí pravidelne a majú tam ale veľmi dobrú partiu. Nemôže na tom byť nič zlé. Veriť v Boha v 21. storočí, to aj dobrá hľadnosť. Ale to je tvoj názor, ja ti ho brať nebudem. A čo vlastne tá Rebeka? Furt o nej rozprávaš. To je tvoja frajerka, či čo? Nie, to je moja kamarátka. Najlepšia. Veľký piatok. Už je po obradoch a Dávid čaká na Rebeku v parku. Aha, pozrime, tam ide. Som zvedavá na to prekvapenie. Ahoj. Ahoj Rebeka, ako prázdninaš? No, zatiaľ nebolo času na zvyš. Vieš, prišla rodina z východu a kostol a zbor. A ty, ako tréningy? No vieš, tak milujem hokej, takže čo dodať? Však jasné, hokej, naša srdcovka. Ako mám rada takéto pohodové dni v parku. A dnes je tu cítiť, aké je zvláštne ticho a pokoj, nie? Áno, počuj, je mi to trošičku blbé, ale prečo je ten Ježiš taký úžasný? Veď dobre, Boží syn, ale to predsa môže povedať každý, nie? Práve že nie. Nedívaj sa na ňo ako na celebritu. Pre mňa je to priateľ. Pozri, keď chceš, môžem ti porozprávať, ako to bolo. Mám tu so sebou knihu o veľkonočnom trojdní, ktorú som mala na úradoch.
Pred mnohými rokmi žil v ďalekej krajine menom Izrael učiteľ menom Ježiš. Učil svojich žiakov a hlásal o Božom kráľovstve. Mnohým naplnil srdcia láskou a mnohých ľudí aj vyliečil vážnych chorôb. Bol to človek, vlastne Boží syn, s dobrým srdcom. Nie všetkým sa to však páčilo. Jedného dňa prišiel so svojimi 12 učiteľmi do Jeruzalema a chcel tam osláviť Veľkú noc tak, ako to prikazoval židovský zákon. Keď ho ľudia zbadali, začali mu pod nohy hádzať ratolesti, kúpenie kvetov a prestierať svoje plášte. Všetci ho oslavovali a volali: Hosana, Hosana, vyslobodite, syn Dávidov. Tento Ježišov slávny vstup do Jeruzalema sme si pripomínali minulú nedeľu. Hovoríme aj kvetná nedeľa. Hej, o niečom takom som už počul, ale čo bolo ďalej? Učeníci tomu vtedy síce ešte nerozumeli, ale verili Ježišovým slovám. Zrazu sa však Judáš zdvihol s tým, že musí ísť čosi vybaviť a odišiel. Aj ostatní sa pomaly zdvihli, ale oni zamierili na Olivovú horu do Getsemanskej záhrady. No a vtedy Judáš zveril Ježiša. Áno. Toto nám odobie. Thank you.
prišiel Ježiš s učeníkmi do zelenej Getsemanskej záhrady, veď práve kvôli nej má zelený štvrtok svoje meno, chcel sa modliť a požiadal aj ostatných, aby nezaspali, ale ostali s ním hore a modlili sa. Poodišiel od ostatných a modlil sa. Rozprával sa so svojím otcom. Premohla ho strašná úzkosť a strach. Predstav si, že mu po tvári namiesto potu stekala krv. Ale keď sa vrátil k učeníkom, tak zistil, že zaspali. Ostal úplne sám. Muselo to byť strašné. Ale napriek tomu sa rozhodol, že príjme všetko utrpenie a že nás vykúpi, aby sme mohli raz ísť do neba. Onedlho Judáš priviedol stráže a boskom im ukázal, ktorý z mužov v záhrade je Ježiš. Vojaci ho hneď zajali a odvliekli pred súd. Pane, na tým
Ježiša zdrhli plášť. Dvaja z nich ho chytili, privlíkli ku krížu a tam mu obrovským kladivom pribili najprv ruky a potom nohy. Muselo to byť strašné. Neviem, ako mohol takú bolesť vydržať. Ježiš potom na kríži visel 3 hodiny a trpel. Dávid, predstav si to. On zomieral kvôli nám, kvôli mne, kvôli tebe. Po 3 hodinách nesmierneho utrpenia odozdal svojho ducha nebeskému Otcovi a vydýchol naposledy. Tímania však chceli dôkaz, že Ježiš je naozaj mŕtvý. Preto ku krížu pristúpil jeden z vojakov a prebodol mu kopiou bok. Z neho vytiekla nielen krv, ale aj voda. Toto všetko sa stalo v piatok, ktorému sa hovorí Veľký. A ktorý je dnes? Presne tak. Ježiš
Ozaj, aké bolo to prekvapenie? No, vieš, za to ročný. Dobre. Máš? Áno. Pozeraj. Dobre. Otvor. To nie je možné, ty máš lístky na hokej. Kedy teda ideme? Už túto nedeľu. Už tuto? A o koľkej? O 10:30, teda, no chcel som neskôr, ale túto nedeľu sa hrá už iba ráno. No, dokiaľ vieš, ona je vtedy omša. Čo? To si dúfam robíš sám. Nie, No tak nechod na omšu. ale ja musím a chcem. Počul si ten príbeh, oslavuje sa predsa najväčšia udalosť roka. Hokej je predsa väčšia. Takú šancu máš raz za život. Tak vezmi Maťa. Ale Maťo predsa nie je taký hokejový ako my. On je predsa na tenis viacej. To nevadí, aspoň tie lístky neprepadnú. Ale to nie je fér. Ja som to kupoval kvôli tebe, pretože viem, že máš hokej rovnako rada ako ja. Ak tam nechceš ísť, tak fajn. Pravím, že nemôžem, nie že nechcem, pochop to. Fajn, tak si teda choď, keď tomu nerozumieš. Ja za to nemôžem. Tešíš sa na špačku? Máme zase napríklad ten koláč, čo ti tak veľmi chutil. Prinesie ho, keď prídeme k vám. Super, zase to bude to, čo každý rok. Voda, korbáš, voňavka, voda a zase korbáš. Čo je na tom ešte baví? Čo ti je? Ale nič. No tak, hovor. Pohádala som sa s Dávidom. Vieš, strašne ma to mrzí. On bol môj najlepší kamarát. Čo sa stalo? No, priniesol lístky na hokej. To bolo to prekvapenie. Ale veď to je perfektné, nie? Bolo by, keby to nebolo v nedeľu. V nedeľu do obeda. Túto nedeľu. A on sa naštval, že nechcem ísť. Och, to ma mrzí. Kašli na to, určite sa to nejak vyrieši. Netráp sa preto. Ja pri tebe stojím.
Načo, ja strašne som na nich vybuchol. Ja len hrozne som sa na to tešil a zrazu, že sa nejde. Nikdy by mi nenapadlo, že by som mohol prísť do takú dobrú kamarátku. Tak jej to povedz. Povedz jej, že to mrzí. Ja, áno, ona rozprávala mi príbeh o Ježišovi, bol naozaj skvelý, no tak som sa rozhodol teda, že pôjdem na Omšu, keď už sa nejde na hokej. Ale stále sme pohádaní a nič z toho sa nerieši. Ty Truba, ospravedlň sa jej. To pomôže rozhodne viac, ako keby si mi to mal hákať do telefónu. No nie? A ozaj. Je to super, že si sa takto rozhodol. Asi máš pravdu. Vieš čo, už viem, ako to robím. Ako? Počkaj. Páťo, už ideme. Už ide, mami. Prepáč, že odchádzame na Omšu. Dobre, poviem ti to potom. Čau. Čauko. Rebeka, ahoj, vieš, chcel som sa ti ospravedlniť za ten včerajšok, ja strašne som vybuchol, hrozne ma to mrzí. Kto tam je? Dávid. A mňa to veľmi mrzí. Vieš, ja som na ten hokej naozaj chcela ísť, ale Boh je pre mňa prednejší. Kam ideš takýto pifešakovaný? No, na omšu predsa. A to je ďalšia vec. Rebeka, išla by si so mnou na omšu? Mami, pôjdem s Dávidom trochu skôr, vidíme sa v kostole. Ahoj.
Priateľ je s tebou v každý čas. Keď si šťastný, aj keď búrku prežívaš. Rád za teba život položí, nosí ťa v náručí.